si to konečne. Vlastne sa ti nemohla dočkať, čo ti jebe. Sa na vás tešila. Tešila. Ale na to môžem i na teba. Kedy si na sem došla? Včera večer. Počúvaj, to neviem, to do bude. To by ešte vydala pašku, dávaš. Aj ne. No a jak bola vlastne rozprávaj? Jo, vieš čo, to je... No veď to môžem i na teba, kedy si prišla? Včera večer, ale počúvaj, to neviem stačí. Hej, to môžem. No a cesta ako... Ja som sa na vás všetky tešila. No a to môžem i na teba tiež. Počúvaj, sedíme tu radšej. Hej, a jaká bola vlastne cesta šachalodne? Vieš čo, včera večer som prišla, ale som išla autobusom, bolo tu všetko boli zrušené, potom bol výrach, chujový dňa, ale to je... No a to môžem i na teba. Poď sa mnou. A jaká bola cesta? Vieš čo, musela som ísť autobusom. Som na všetky tešila. Máme na teba tiež to. No a jaká bola cesta? Vieš čo, musela som ísť autobusom, bo také lety boli. Čakaj, som na všetky tešila. Tešila. No a to môžem i na teba. No a cesta bola jaká? Vieš čo, musela som ísť autobusom, lebo lety tam sa zrušili, čiže tá... A čo som zrušila, prepáč. Neviem, čo na mňa. No a to môžem i na teba. Poď sa vymieť. No a jaká bola cesta? Vieš čo, tak to ide. No. Tak to ide, tešila. No a to môžem i na teba tiež. Jaká bola cesta? Vieš čo, autobusom som musela ísť, bo lety boli zrušené od toho Panama. A jaká bola cesta vlastne? Prišla dlho? Ja neviem. Vieš čo, bol taký autobus, ale to včera som mi prišlo. Kam to chceš, že? Nie, vieš čo, ideme to tu bol. No aj my na teba, na tomu. Poďme sa sadnúť. Tak naraz. Jaká bola cesta? Vieš čo, bo tam autobusom som musela ísť, lebo lety boli zrušené a to možno deň a pol trvalo, ešte stávky sa nám To všetko ti bolo dole možno hodiny, by si tu bola, chápeš? Hej, ale to poď. No a tam ja bolo, čo rozprávaj, ne? Ježi, vieš čo, to fakt, ale takí ľudia tam boli, že fú. A ja som sa na vás tešila. No ale to môžem i na teba. Poď si sa mniť. Poď. No a cesta aká bola? Vieš čo, musela som ísť autobusom, lebo lety boli zrušené, ale celkom pohode sa dala. Aj bolo slyšel. Vieš čo, asi deň a pol, ešte aj To zastávky. bola, no datum, vedalo mi si, to bola možno za 2 hodiny. Čo, vieš, a ty čo? Ja na pohodičku. Počkaj. Čo ty robíš? Ale čo môžem hovoriť? Tak nechám, začni rávať, ja to vystrihnem. Ale počkaj, čo mám hovoriť, že ľudia, aha. Vieš čo, stretla som tam nových ľudí a oni tam vôbec nie sú takí, jak tu z Níne, môže. Čo, tam sú úplne iní ľudia. Nechalo, že... No, keď som bola, mám sa veľmi veľa vecí do toho. Už môžem? Dobre. Vieš čo, tam je úplne iná mentalita, jak tu. To? To kedy? Chodź już, możesz.